Projekt Argumentuj vznikol ako myšlienka na spoluprácu so Slovenskou debatnou asociáciou. Spojili sme sa s nimi, aby sme vytvorili projekt, ktorý bude reflektovať potreby dnešnej doby, kde veľkým problémom je triedenie informácií, kadejakých hoaxov, polopravd, s ktorými sa ľudia stretávajú každý deň, a najmä dostať tieto informácie a spôsob, ako ich triediť k mladým ľuďom. Čiže vravím, to je tá ohrozená skupina žiakov a žiačok druhých stupňov základných škôl, stredných škôl, ktorí naozaj už žijú len najmä v tom online svete a majú veľakrát problémy roztriediť medzi pravdou, hoaxom, polopravdou. A vlastne tento projekt je interaktívne video, ktoré je v spolupráci s pracovným zošitom a naozaj vypracovaným manuálom pre pedagógov pomáha ujasniť trošku, akým správnym spôsobom sa dajú triediť tieto informácie.